Čau, já jsem Žarok Marcel a dneska si povíme něco o risk managementu. Pojďme se pozrieť, co o tom hovorí samotný internet. Vo finančnom světě je risk management procesem identifikace, analýzy a akceptace nejistoty z investičného rozhodnutí. Potřeba riadiť, manažovat riziko nastává při kvantifikaci potenciální straty a následných kroků. Ak si tomu nepochopili, nevadí, společně si to trošku rozoberme. Každá investícia so sebou prináša nejaké riziko. A existujú určité kroky, ktorými môžeme toto riziko zmierňovať. Vstupujú tu do hry veci ako tolerancia rizika alebo prípadná averzia voči riziku. Samotné riziko sa riadi tzv. Pomerom risk-reward ratio, teda z investičného pohľadu. A je to veľmi jednoduchý vzorec. Risk znamená čiastku, ktorú riskujeme a reward je vlastne odmena, a predstavuje v podstate profit, ktorý by sme na investícii mohli dosiahnuť. Môžeme si to vysvetliť napríklad na príklade. Predstavte si, že si kúpime jedno jablko za 10 korún a následne chceme toto jablko predať za potenciálnych 20 korún. Naše risk reward ratio je 1:1, pretože riskujeme 10 korún a zároveň by sme mohli zarobiť 10 korún. Pre investora je samozrejme najlepšie tento pomer mať čo najväčší, čiže ideálny je 1:10, 1:100 a tak ďalej. Poďme sa pozrieť na dve najdôležitejšie tabulky risk managementu. Nasledujúca tabulka poukazuje na to, že je dôležité znižovať straty čo najskôr a tým aj samotné riziko. Najčastejšia chyba začiatočníka je tzv. Vyčkávanie na zmenu stavu. Je dôležité vedieť, aký očakávame výnos a akú stratu sme schopní akceptovať ešte predtým, než do investície vstúpime. Pochopením tohto pravidla sa z emocionálneho začiatočníka stane racionálny investor. Ako si môžeme všimnúť na tabulke, tak vlastne vidíme, že realizovaná strana 10% nás bude stať vlastne len 11% na zisku. To znamená, musíme znova vytvoriť zisk z toho pôvodného kapitálu až vo výške 11%. Ako vidíme, zelené čísla máme zhruba do 40%, kde naspäť potrebujeme vlastne získať 67%. A po tej 50-ke sa to už láme do tak trošku nemožnej úlohy. Môžeme vidieť, že od 50% je potrebné na návratnosť kapitálu získať až takmer 100%. To znamená v podstate zdvojnásobiť náš celý pôvodný kapitál. Je to veľmi ťažké v prípade, že sa tam vlastne investor dostane, pretože už to nasvedčuje tomu, že jeho šance na úspech naspäť sú vlastne takmer nulové. No a investor, ktorý vlastne akceptuje stratu až do výšky 90%, sa vlastne dostane do absolútne nemožnej úlohy a to je vlastne svoj kapitál by musel zhodnotiť vlastne naspäť až 9 krát, to znamená ďalších 900% len na to, aby vlastne vyrovnal svoju pôvodnú stratu. Druhá tabulka nám vlastne ukazuje výšku pozície. V prípade, že máme kapitál 10 000 a budeme na pozíciu riskovať len 2%, alebo budeme na pozíciu riskovať až 15%. Vidíme, že v prípade 2% vlastne začíname na 20 dolároch, a môžeme vidieť, že po 10 obchodoch sa pri tejto stratégii dostávame na 833,7 a znamená to, že vlastne naša strata je znížená, je teda 16,63%. Kdežto keď sa pozrieme na riskantnejšiu stratégiu, kde riskujeme až 15% z pozície, tak vidíme, že počiatočná pozícia je 150 dolárov, ale naša pozícia po 10 neúspešných obchodoch už je len 231,6. To znamená, že realizovaná strata v tomto prípade je 76,84. Napriek tomu, že sa táto stratégia javí ako lepšia než táto, nie sú tu zohľadnené výnosy, ktoré sú samozrejme pri tejto stratégii o mnoho vyššie. Preto sa nedá z prvého uhla pohľadu povedať, že táto stratégia by bola lepšia než táto. Je dôležité si vlastne na základe svojho rizika alebo sklonu k riziku zvoliť tú správnu stratégiu pre seba. To znamená, doporučujem si vyskúšať obi dve stratégie a zistiť, ako sa vlastne pri nich cítite, ako zvládate tie straty z jednotlivých obchodov. Je vlastne dôležité poznamenať aj to, že obchody, na ktoré riskujeme viac ako 50% alebo kľudne aj 100%, teda vlastne všetky naše prostriedky na jednu jedinú investíciu, sa nazýva už hazard a nemá vlastne s obchodovaním absolútne nič spoločné. Dúfam, že sa risk management stane vašou neoddeliteľnou súčasťou, aby ste mohli riadiť riziko pri samotnom obchodovaní. Dúfam, že sa uvidíme na budúce a nezabudnite sledovať naše stránky. Čau, čau!